Toto cítíte? Nie. Výborně, tak vás můžeme otočit. Tak jako paní Míšková, jdeme na to? Dobre. Tak najprv na soně zkontrolujeme presnou polohu a otočení děťatka. Prosím, girl. Jdem. Váš manžel má rád všetko pod kontrolou, všakže. Viete, keď on sa na malú veľmi teší a trval na tom, že chce byť pri mne. Aj preto sme išli na tú kliniku. No vidíte, aj tak ste skončili u nás. Nie je všetko zlato, čo sa blíští, a nie všetko sa dá kúpiť za peniaze. Ani zdravie, ani šťastie. Pán doktor, je všetko v poriadku? Dajte mi sekundu, prosím. Čo sa deje? Okamžite mi zavolajte doktora Poláčika, nepočujem ozvy. Rýchlo, prosím. Rýchlo! Čo je s mojou ženou? A okamžite von, prosím, tu nemáte čo robiť. Odveďte ho, prosím, teraz! Von! Pani Lišková, teraz je veľmi dôležité, aby ste sa ho pokryli. Preboha, ona umrie! Nie, neumrie, len si musíme pohnúť, dobre? Malú vyberieme a potom sa o ňu postará ten najlepší pediatr. Poláčik je pri pôrode pani Ďuricovej, tiež vás háňa. Sakra! Sakra! Vy sa to lali a nemáte ani pediatra! Sklapnite! Nechajte nás pracovať. Priveďte Poláčika. Ďakujem, Bernard.